Obe krupinské základné školy sa premenili na volebné centra, v ktorých sa rozhodovalo o volených zástupcoch nielen do mestských inštitúcií, ale aj do krajského predsedníctva a poslaneckých kresiel. Po prvý krát v histórii volieb Slovenskej republiky sa dnes zúčastníme spojených volieb. Znamená to, že občania naraz volia primátorov a starostov obci, ako aj poslancov do obecných a mestských zastupiteľstiev, aj predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja a poslancov do tohto zastupiteľstva. V našom meste sa volilo v objektoch oboch základných škôl a už pri vstupe do vestibulu jednej z nich nás prekvapili zástupy pred jednotlivými volebnými miestnosťami. Voľby vo všetkých troch okrskoch však prebiehali plynule a bez komplikácií. Bolo to dobre pripravené, myslím si, že prehľadne, farebne odlíšené. Na jednej strane sa volili kandidáti do zastupiteľstva vyššieho územného celku a župana a na druhej strane volebnej miestnosti zase do mestského zastupiteľstva a na funkciu primátora. Ako vidíme, je pomerne veľký záujem o tieto voľby. Čakal si to alebo k čomu to prisudzuješ? Možno to prisudzovať tomu, že prvýkrát sú takéto voľby spojené. Myslím si, že aj kampaň bola dosť taká masívnejšia, veľa sa o tom v médiách rozprávalo, hlavne kvôli tomu, že sú kombinované, tak možno to ľudí prijímalo k tomu, aby išli voliť. A ja som aj rád, pretože čím väčšia účasť, tým tie výsledky sú relevantnejšie a tie mandáty silnejšie od ľudí, od občanov. Nemáš trošku strach? Nie, nemám, mám v tom prehľad. Ako si sa poučoval, alebo z čoho si čerpal? Z novín, z televízie a z internetu. Bolo toho všade. Myslíš, že sa niečo zmení takýmito voľbami? Práve regionálne voľby majú najväčší vplyv na to, čo sa zmení, pretože to sú politici, ktorí majú ľudí na dosah, poznajú ich osobne a nemôžu sa skrývať za, vieme všetci za čo, niekde ďalej. Takže majú priamy dosah. Samozrejme, ľudia tu platia tie dane chodia, tečú sem, tí ľudia s nimi musia zodpovednejšie hospodáriť a preto majú ľudia väčší dosah ako na iné voľby. Rovnaký priebeh mali aj voľby v základnej škole Jozefa Cigiera Hronského, kde boli umiestnené volebné okrsky 1, 2 a 3. Dnes po prvý raz spojené voľby. Nemáš z toho trošku obavy? Ale myslím si, že nie. Ja si myslím, že tí ľudia z roka na rok alebo od volieb do volieb budú nejako taký trošku rozvážnejší, lebo vidia, že niekedy majú pocit, že z tých ďalších voľbách len ako keby horších ľudí si vybrali. Ja hovorím aj teraz sme tu v škole, hovorím, viete, v škole naučte ľudí jedno. Naučte, aby ste vedeli vybrať životného partnera podľa dobrých kritérií a takisto svojich vodcov, svojich, ktorí nás budú riadiť, ktorí budú spravovať veci verejné. Dúfam, že dneska budú mať všetci šťastnú ruku. To, či mali krupinskí voliči šťastnú ruku, sme sa dozvedeli v skorých ranných hodinách. Pre niekoho boli výsledky sklamaním, pre niekoho nie. Tak si teda zopakujme, že primátorské kreslo obhájil inžinier Vazan ziskom 1681 hlasov, kým jeho protikandidát dostal o 167 hlasov menej. Do mestského zastupiteľstva sa podľa počtu hlasov dostali kandidáti v tomto poradí. Profesor inžinier Jozef Krilek, PhD, inžinier Radoslav Vazan, magister Julius Korčok, inžinier Jaroslav Belák, MBA, magisterka Anna Borbuliaková, magister Michal Strelec, inžinier Peter Filuš, magister Martin Selecký, inžinier Albert Macko, magister Marián Hecl, magisterka Mária Surovcová a konečne inžinier Adrián Macko.